Krásný dobrý den, dnes pod lupou bude svoboda, umění, vědomí, energie. To je SUVE, smysluplný hiphopový zpěvák s pěknou řádkou alb na svém kontě. Muž s bouřlivou minulostí, vědomou současností a pevným názorem. Právě mu vyšla nová deska, nebo nové album, jak můžeme říct moderně, Prometheus 2. SUVE, vítej v mém vysílání. Brat můj, já tě konečně vítám. Ďakujem za pozvanie, krásný deň prajem. A pojďme se podívat na tu tvoji zkratku SUVE. Svoboda, umění, vědomí, energie. Tak. Co to je? Je to akronym, skratka, ktorá vychádza z umeleckého mena suvereno. Tak najprv rozvinieme toho suverena, to je v preklade zhruba nezávislosť, zvrchovanosť, nespútanosť, svoboda, čiže od slova suverenita. No a v knižnej, k tomu sa dostaneme, k tej knižnej forme, som začal používať skrátenú verziu SUVE, alebo oslovenie mi vyhovuje, keď mi niekto hovorí SUVE. No a na to som napasoval ako akronym jednotlivé slovička. A to je tá sloboda, umenie, vedomie, energia. A to sú vlastne také pre mňa piliere alebo hodnoty mojej tvorby, novej tvorby, lebo tá stará je úplne odlišná od tej novej, ale k tomu sa asi dostaneme. Mně úplně zní právě ty tóny tvé písničky, kde říkáš SUVE, prostě vysvětluješ svoboda, umění, vědomí, energie a úplně je to ten rytmus. Já ho neumím předat, protože to ale věřím, že ty ho potom předáš v nějakém nápěvu. Mě zaujalo, my jsme se spolu bavili, že vlastně ta tvorba se z hip-hopu stala na smysluplný hip-hop. Co si mají pod tím posluchači představit? Tak začnem úplne kedysi dávno. Na strednej škole som začal tvoriť prvé texty. No a vznikal taký klasický hip-hop. Keď sa povie hip-hop, ľudia si predstavia takú tú konvenciu, proste okázalosť, aj vulgarizmy a takú vzburu, ale adolescentnú mnohokrát. A v dnešnej dobe hip-hop, keď sa povie, tak už sú to proste také nejaké komerčné pozlátko, taký povrch, mamon dosť často, že už to má hodne v tej laickej verejnosti takú negatívnu konotáciu. No a práve preto som hrdý na to, že som to troška preformátoval, transformoval ten pojem a vlastne som sa odklonil od tých koreňov, od toho koreňov nie, práve naopak, som sa vrátil vlastne ku koreňom, odklonil som sa od toho konvenčného klasického hip-hopu, takzvaného už hybridného, lebo sa to hodne spraznilo za posledné roky. No a vlastne prechádzal som nejakou životnou výraznou premenou, nejakým prelomom a to sa podpísalo aj na mojej tvorbe a pomenujem to asi na základe názvov skladieb. Tie krásne dokresľujú tú premenu. Kedysi dávno v starej tvorbe to boli skladby ako Gigolo, Discogule, Palcuj riť a podobné veci a zrazu vznikali skladby ako Posolstvo lásky, Tu a teraz, Nech sa darí, Empatia, čiže úplne iný vesmír, z ničoho nič. No a preto Lotosový kvet. No a skladba Lotosový kvet, tá popisuje kompletne tú moju cestu transformácie a tam som to vlastne vyjadril, čo sa vlastne udialo. Ale nebolo to postačujúce pre tých ľudí, že čo sa vlastne stalo na mojej životnej ceste, keď som takto otočilo 540 stupňov doslova, tak rozhodol som sa napísať knihu. K té se určitě dostaneme, ale já jsem se někde dočetla, když jsem studovala tvoje rozhovory, protože já už tě znám v té premeně, už tě znám trošku jiného, tak jsem se dočetla, že jsi měl blízko k mejdanům, že jsi měl blízko k fotbalové loptičce, když to řekneme, že jsi byl prostě takový možná konvenční kluk, který revoltuje nebo se chtěl možná zavděčit rodičům, miloval si peníze, sex, prachy, drogy možná. Tak ale já už jsem tě zažila právě, kdy jsi udělal takový svůj osobní striptease právě v té knize, která vyšla nejenom ve slovenštině, ale vyšla i v češtině, takže v češtině se jmenuje Proměna. Ano. Jestli to říkám správně. Co se událo? Jaký byl ten bouřlivák předtím s tou bouřlivou minulostí a ta proměna proč přišla? Bylo nějaké vyhoření nebo? Určite, to bol súhra viacerých faktorov, ale najprv popíšem tú starú éru. To bol také obdobie, som si ho nazval, že sex, drogy, rock'n'roll. Mm-hmm. Hodne zhýralý život, hedonistický, nezodpovedný, to je dôležité zdôrazniť a jak si naznačila už zavdečiť alebo zapáčiť. Chcel som sa zapáčiť okoliu. A z toho vyplýva, že som nebol proste šťastný. Nežil som šťastný život. Jak si to poznal, že si nebyl šťastný? Pretože tá moja krivka emočná oscilovala hodne medzi eufóriou a depresiou. Podpísali sa potom samozrejme aj drogy, ale
ale zistil som, že nie je to to, čo chcem. A nakoniec som si aj tak uvedomil, že s odstupom času, že to je to najlepšie, čo sa mi mohlo udiať, lebo v tomto kontrastnom vesmíre som si vlastne vyhodnotil na základe toho, čo nechcem. Tak som si zadefinoval, čo v skutočnosti chcem od života. Takže som to bral pozitívne už odstupom času. A vlastne ten pomyselný pád na dno, alebo nejaké aj zranenie tam bolo, nejaký kontakt so smrťou, nejaké depresie, nejaké pošramotené medziľudské vzťahy, proste turbulentné obdobie spôsobilo vo mne takú tú túžbu po zmene, ale nevedel som, ako to bude prebiehať. Tak skrátka, veľmi, veľmi zjednodušene povedané, som sa odovzdal nejakému novému procesu. Jak buddhisti hovoria, vyprázdnil som pohár, aby mohol byť ten pohár naplnený a začal som nasledovať nazvime to prozreteľnosť alebo znamenia vesmíru, alebo prostě nějaké signály, nějaké vodítka z hora. Jakoby synchronicitu, to znamená symboliku si začal sledovat. Nebylo to tak, že si odjel do ašrámu, tam si strávil půl roku a přijel se úplně jiný člověk, ale žil si v tom procesu. Presne tak. A nasledoval som znamenia tej synchronicity a tie ma zaviedli až sem, že mám tu čest s odstupom času prehovárať ľuďom a troška šíriť úplne iné hodnoty než pôvodne. Takže z takých burlivých koncertov hedonistických po festivali osobného seberozvoja, motivačné, spirituálne akcie a tak ďalej. To je určitá míra napojení, ale já než se dostanu k napojení, protože to jsou tvé populární kempy, které jsou bohaté na zážitky, prožitky, ale taky transformaci. Musel jsi se určitě poprat jako v kariéře s tím, protože když jsi měl určité publikum, které vidělo toho suveréna, který měl právě tu starou energii nebo i to staré oblečení, staré texty a najednou si přišel úplně s novým. Jak to bylo? Co se stalo v té kariéře? Přijali to, odešli, naposlouchali, změnili se? Obrovský šok v prvom rade pre tú väčšinovú časť fanúšikov. Nastal určite aj nejaký odliv fanúškov. Bol som pre nich niečo ako kacír alebo zradca. Proste som odmietal istom s tým prúdom toho starého a skrátka tomu nerozumeli. Samozrejme, bol som onálepkovaný, označkovaný rôznymi aj vulgarizmami dosť často. Měl si své hejtry. Tak. Bolo ťažké to ustať, ale bola tam časť fanúšikov tiež dosť značná, ktorá sa pridala, ako išla v súlade s tým môjim vývinom a samozrejme natrafil som na obrovský kopec nových ľudí, nové publikum, ktoré už prechádzalo takisto nejakou osobnostnou premenou. Takže tá fáza pretransformovania do úplne nových sfér bola veľmi náročná a vyústilo to až rôzne konflikty na hip-hopovej scéne. Dajme tomu, mal som takú kauzu v rámci takých battlov. Battle sú vlastne také súboje, kedy hip-hoperi navzájom útočia na seba. No a to teraz nebudem rozvíjať, ale skrátka hodne to vtedy vlastne so mnou zatriaslo, pretože bol som dehonestovaný alebo linčovaný jedným z najznámejších reperov v Československu, tiež mu nemusíme robiť teraz reklamu, nebudem ho spomínať, ale skrátka otočilo sa vtedy proti mne veľmi veľa ľudí a veľmi ťažko som to znášal, ale nakoniec to vyústilo v zdárny koniec, pretože som nahral skladbu, ktorou som to celé uviedol na pravú mieru, očistil svoje meno, svoje renomé, suverenomé a vlastne so šťastným koncom, pretože do dnešného dňa tá skladba, som na ňu hrdý a má veľmi veľa počet views a ľudia ju cenia a nazýva sa Čarodej. Čarodej, takže kdo chcete, poslechněte si Čaroděje, tam uvidíte, presne. Nebo uslyšíte, uvidíte, protože vždycky to doprovázíš klipem, takže uvidí, uslyší to tajemství. Mě oslovuje tvoje síla, Suve, protože vem si, že mnoho lidí nastoupí tu cestu transformace, ale vzdorovat vlastně těm vnějším okolnostem je někdy těžký. Co tě drželo? Nebo byl jsi fakt někdy úplně hubou v blátě, kdy jsi řekl, už to nebudu dál dělat? Ja by som to ešte preformuloval, že nám prítomný čas, čo mne drží vlastne, pretože ono sa to deje aj dneska, ale zase troška z inej perspektívy, v úplne iných sférach, takých svetonázorových možno, alebo celospoločenských, že mám nekonvenčné názory a tým pádom aj trpím a konfrontujem sa veľmi často. Je pravda, že není to len taká brnkačka, není to sranda. No. Stáva sa, že keď som vybračne rozkolísaný a nižšie frekvenčne emočne akoby dole, tak
tak vtedy to so mnou zamáva a trvá mi nejaký čas, pár hodín, pár dní, kým to spracujem a pozdvihnem sa vyššie, zušľachtím tú negatívnu energiu a pomáha mi taká séria rôznych vlastných rituálov, techník, metodík a tu som vlastne implementoval do toho kempu, že vlastne kemp je taký súhrn, lebo sa ma dosť často ľudia pýtajú, čo je vlastne ten tvoj kemp? Čo to vlastne je to obsahuje? Napojení. Název napojení a obsahuje vlastne takú všehochuť, taký koktail rôznych činností v rovinách telo, mysel, duch, ktoré mne osobne pomáhajú pri kultivácii energie a pri nejakom naladení sa, napojení sa a motivácii v tom živote. Takže tak. A řekni mi, co si tím získal? Že si fakt jako dřeš a furt dřeš, protože ono je to nekonečné bugy, když to tak řekneme. Tak co si tím získal? Zdravší, harmonickejší, bohatší, zmysluplnější, šťastnější život. Tak to stručně. Já se vrátím k té tvé knize Proměna. Pokud se nepletu, tak si, dokud nebyly uzavřeny školy, jezdil i po školách a pracuješ vlastně s našimi dětmi nebo s mládeží. Sám jsi otec, máš krásné děti, nebo máš vlastní i nevlastní děti, ale máš krásné děti a vyrůstají právě v tom suverénním názoru, kdy si myslím, že rostou opravdu jakoby do těch velkých hodnot. Jak na tebe nahlíží ta mládež, když přijdeš do té auly, teď jako tam přijde nějaký borec, tak jaký jsou naše děti? Chodím po školách, upresním to úplne detailne, chodím po školách základných a stredných, takže sú tam rôzne odlišnosti. Keď prídem na školy základné, druhý stupeň, väčšinou, prvý stupeň už je troška mimo moju cieľovku, ale druhý stupeň, tak tie decká sú veľmi otvorené, veľmi vďačné a ešte sa tam neprejavuje taký ten pubertálny vzdor a taký afektík, hej. A preto vlastne s tým druhým stupňom základnej školy sa mi pracuje veľmi ľahko, trvá mi pár minutiek, kým sa naladíme a ten priebeh je veľmi príjemný, harmonický, ale s tými strednými školami je to ťažšie, pretože už som sa troška vzdialil od ich nejakých ikon hip-hopových. Predsa len nesom ten klasický hip-hop, oni by si tam viacej prijali, aby tam naklusal, dajme tomu, nebudem menovať tých svojich kolegov zo scény, ale troška zvláštne sa na mňa dívajú, tak nejak, že by boli radšej, že by ma vymenili na začiatku. Tak tam mi trvá zhruba 10-15 minút, kým si ich získam na svoju stranu. Jak to uděláš? Tak záleží od napojenia daného kolektívu, ale sú rôzne techniky. Každopádne zhrnul by som to, že prehováram rečou ich kmeňa. Určite nejaká vtipná momentka, niečo zo života porozprávam im, že jak tá hip-hopová komunita funguje, respektíve nefunguje a snažím sa ich získať na svoju stranu. A ja vlastne tú dramaturgiu mám koncipovanú tak, že striedam pesničky a mluvené slovo. Takže je tam priestor troška si ho hmatať aj po tej emočnej stránke, že tými skladbami sa naladíme, začnem takými tvrdšími, drsnejšími, čiže aj výber skladieb to ovlivňuje. A výsledok je za každým stejný, aj pri stredných, aj základných školách, a to je pochopenie, vďačnosť a nejaké naladenie sa na tie moje hodnoty, ktoré som ich sa snažil predať. Je to síce krátky čas, trvá to 45 minút, 50 minút a mávam niekedy aj 2 vyučovacie hodiny na školách a vtedy je to úplne dokonalé. Takový mini koncert. Tak, ideme do hĺbky dokonca. Aha. Ptají se? Jako? Ptají se? Pokládají otázky? Veľmi často, ale až po tej prvotnej ostýchavej fáze. Že troška sa musíme naladiť a keď sa odvážia, tak nelen, že sa ptají, ale ešte aj diskutujeme. A dokonca dostávajú aj priestor na preukázanie talentu. Je tam taký open mic alebo open stage a vlastne môžu ukázať niečo zo svojho potenciálu. Ja ich vyslovene motivujem a vyzývam k tomu, aby opustili komfortnú zónu, rozpustili ten svoj strach a ukázali pred publikom niečo zo svojho kumštu, zo svojho skills a tým pádom si získajú energiu toho strachu, pretransformujú na niečo pozitívne, to ich bude poháňať. Čiže vlastne je taký motivačný rozmer to má. Takže takový mini kemp napojení děláš. Dá sa povedať tak. Aha. Co si myslíš, že předáváme našim dětem? Obecně? Možná my dva něco jiného než obecně. Pojďme se podívat na to, jak jsou možná nastavení, naladění, jestli je řídí spíš strach, nebo jestli je řídí ta obava, nebo naopak zase to ego, který prostě říká, já musím být ten nejlepší.
S čím se potkáváš? Co si myslíš, že jim předáváme? Ano, tak začnem prvou mentalitou a to je mentalita československá, by som to takto zhrnul, taká stredoeurópska, a to je nedostatočné sebavedomie. To je prvá to vec. Tak nevypadá. Nevypadá. U tých starších ne, ale je tam hodne taká zablokovaná energie, že neveria si a pochybujú o sebe, a pochopil som, že to pramení z nejakých historických náležitostí, vlastne, že sme boli pod nátlakom rôznych mocností a že sme malé národy. Takže snažím sa poprvé tú mentalitu pozdvihnúť, dodať im ten self-confidence, to sebavedomie. V prípade, že tam vstúpim a je tam až príliš veľké ego alebo také nejaká pohrdavosť, tak v tom momente zase použijem princípy, kedy to uvediem do rovnováhy, že ich trošku skresem im ten hrebienok a dostanem ich do nejakého stredu. Ale dosť často to je práve nedostatočné sebavedomie, to je prvá vec. No, druhá vec je, že nie je tam nejaká zodpovednosť a sloboda, že necítia, asi to je aj tou fázou toho veku, že vlastne necítia nejaký následok tých svojich činov. Takže asi to je pre nich úplne nový nejaký svet toho prijatie zodpovednosti, že má to nejaké dopady, nejaké symptómy toho, čo robíme. Tak sa im snažím vysvetliť, že každý jeden čin, slovo aj myšlienka dokonca sa nejak prejavuje v tejto našej realite a všetci sme takí čarodejovia bytia, že vlastne si môžeme zvoliť, či budeme ten Gandalf biely, alebo Sauron či Saruman. A je len na každom z nás. A vysvetľujem im podrobne, že aký dopad má tá biela energia, tie pozitívne činy, tie cnosti, a aký dopad majú tie zlé činy. A že sa im to vráti ako bumerang. Takže takou jednoduchou rečou ich učím tej zodpovednosti. A keď to poviem v rámci toho hip-hopu, alebo to prevediem do tejto našej komunity, že kolegovia fungujú, bohužiaľ, tak dosť drvivá väčšina, česť výnimkám, dosť nevedome, že si vlastne neuvedomujú tú váhu toho slova, tú zrelosť a zodpovednosť a pristupujú k tomu veľmi ľahostajne a výsledok je publikum, ktoré je veľmi odpojené od prirodzených hodnot života, čo je smutné a potom je s tým kopec práce. No a preto vlastne sa vrátim naspäť tej svojej premene. Tá vlastne by sa dala aj pomenovať tak, že začal som si uvedomovať svoje slova v hudbe a svoje činy v živote a vlastne s týmto princípom, keď som vstupoval do každodennej reality, tak zrazu sa začali diať zázraky. Tomu rozumím, protože když se podíváme na sílu toho slova, tak v podstatě hip-hop vzniknul něco jako předávání těch příběhů, vlastně vyprázdnění těch emocí, pokud se nepletu. Co mi řekneš o Prometeusovi, když to řeknu správně česky, 1, 2, vím, že připravuješ 3. Tak. Co je tam za zázrak? Dosť často pracujem so symbolmi. Majú veľký význam v našich životoch a pre mňa Prometeus je symbol hrdinstva alebo nádeje na prebudenie nejakých skrytých vnútorných síl a opustenie komfortnej zóny, pretavenie toho strachu do nejakého lepšieho, krajšieho sveta, čiže má nejakú víziu neutíchajúcu a Prometeus nás nabáda opustiť tie naše strachy, tú našu bezpečnú zónu a vydať sa do sveta. Ja som si pomenoval vlastne túto trilógiu, ktorú chystám, ako Cesta hrdinu. Vidíš, teraz som sa prezradil. Som si uvedomil, že vlastne o 3 ešte nikto nevie. Tak toto je exkluzívna premiéra. Tak jsme vám prozradili v napojení prostě exkluzivní informaci, to znamená 3 je v přípravě a bude úplně jako super. Tak. Ja som totiž to avizoval celý čas, že tu bude dvojalbum, vyšlo 2, ľudia si myslia, že asi to už skončilo, tá fáza, ale práve, že chystám ešte prekvapenie, bude tam 3, tým sa vlastne uzavre tá celá trilógia. Je to jako svatá trojice, všechno chodí ve 3. Trojedinosť. Trojedinosť. Ty si říkal, že jsi naklusal se svojí knihou do škol, ale ty si taky naklusal s Klusem do videoklipu. Co tě vedlo ke spolupráci s Tomášem? Poznáme sa už roky a
boli sme vždy v takej harmonickej priateľskej rovine, keď sme sa stretli, tak pre mňa osobne to bola otázka času, kedy vznikne skladba a keď sme sa stretávali na rôznych akciách, tak sme preberali aj zaujímavé témy alebo to, čo nás spája, lebo to je pre mňa základ vstupovať do nejakých rozhovorov s tým upriamením pozornosti na to, čo nás propojuje, čo nás spája, nerozdeľuje. Pretože z toho by sa našlo kopec, to, čo nás rozdeľuje. No a z toho vzýšla taká rodinná tematika, skladba s názvom Samé dobré veci a doprial nám na to aj časopriestor, ktorý bol vlastne teď na jar po celom svete, pretože bolo viacej času a priestoru na toto zrealizovať túto myšlienku, zhmotniť ju. Takže Tomáš je veľmi busy človek, takže si našiel ten čas a doklepli sme to do zdarného konca. Já musím říct, že ten klip je velmi rodinný a ty se snažíš všude se svojí dcerou vlastně chodit nebo dávat jí do té souvislosti toho tvého tady a teď, kdy to není oddělený, táta něco dělá, ale táta to dělá s dcerou i vlastně s tvojí celou rodinou. To se mi na tom líbí, takže to je takové to obyčejné prožívání, kdy ta rodina není oddělena. Takže snažím sa ju naladiť na ten svet hudobný, aby sa zžila proste s poslaním svojho otca. To je prvá vec. Druhá vec, že to má aj ten dopad, že vlastne chronologicky pozorujem, ako sa vyvíja, alebo budem pozorovať v budúcnosti, to bude taký krásny prierez, keď si pozrite videoklipy, že vlastne spolu s tými videoklipmi ona rastie do krásy, čiže to je taká pekná symbolika pre mňa, takže asi tak. Suve, ty si trpěl si někdy takovou jakoby autorskou nedostatečností, že ti prostě nešlo psát? Určite, stáva sa to pomerne často, pretože je to múza, je pre mňa osobne taký vzácny hosť, ktorý sem tam zaklope na dvere. A vtedy, keď sa to udeje, tak je dôležité jej otvoriť tie dvere, pozvať ju dnu. A to vznikajú potom také bizarné situácie, buď na ulici, alebo niekde v aute, v autobuse, vo vani a tak, že z ničoho, alebo v noci uprostred spánku sa zobudím a začnem si zapisovať. Čiže využívam to nápojenie, ktoré tam práve prebieha, pretože môže sa stať, že odíde a to sa aj stane a potom bývajú také fázy, kedy človek tlačí na pílu a vychádzajú z neho proste šity a není to moc použiteľné, ale aj to má nejaký význam, že si človek uvedomí potom tie drahokamy, ktoré v opačnom prípade v tej lepších chvíľach vytvorí alebo umožní stať sa tým médiom, tým kanálom a nehať cez seba zaznamenať to, čo nám príde skrze tú anténu. Odporoval si někdy svojí múze, že si říkal, ne, tohle nemůžu dát jako ven, co mi to přišlo? Ani ne, ani nie. Práve, že... Následuješ jí. Tak, presne. Maximálne tak to rácio to dokoriguje, že tak jemne vybalansuje, keď už sú tam nejaké vyslovene bizarnosti a výkyvy, tak si to tak nejak spracujem do svojho vesmíru, aby to bolo podateľné tým ľuďom, alebo bolo to v súlade aj so mnou. Suve, ty si v podstatě si mluvil o symbolech a dneska Suvereno je značka, když to řeknu, protože máš svoje trička, máš symboliku, to znamená, co je obsaženo v té značce, v tom, co má to poselství dát těm lidem? Je to práve pečať tých mojich hodnôt, ktoré som vymenoval a zároveň je to výzva k napojeniu sa na taký slobodný, pretože suverenita je sloboda, nezávislosť, prúd rieky života, lebo žijeme v tomto nádhernom vesmíre a sú tu aj skúšky a je dosť často sme konfrontovaní s takými nástrahami, že neslobody a tým pádom strácame tú našu prirodzenú podstatu bytia a to je práve tá sloboda a tá tvorivosť. Lebo sme ľudské tvory, ktoré majú schopnosť tvoriť a snažím sa skrze svoju tvorbu v ľuďoch vzbudiť tú prirodzenú nespútanosť, zvrchovanosť a ešte používam také 4 piliere, ktoré by to mohli celé také zoceliť a zhrnúť a to sú, že sila, múdrosť, humor, láska a to mi tak nejak raz prišlo, som to zaznamenal a dal som to do nejakého songu, že vlastne s týmito 4 piliermi je ľudská bytosť absolútne dokonalá. S každým jedným menej z toho, tak jej niečo proste chýba. Keď si to zhrnieme, že
že silná, múdra bytosť a bez humoru, iba s láskou je suchár, hej? Silná, múdra bytosť bez lásky je s humorom. Je suchý strom. Tak, presne. Silná, múdra s humorom bez lásky je zase bez srdca, hej? Je to chladný človek. Keď tam není sila, zase je to slaboch. Keď tam není múdrosť, je to proste plitké. Takže nádherne sa tieto elementy doplňajú a ja som si ich vytesal do svojho srdca a neustále si ich pripomínam, aby tam v každom mojom prejave bola sila, múdrosť, humor, láska. Já je možná zopakuju pro naše posluchače. Síla, moudrost, láska, humor. Presne. Držte se, máte pevnou půdu pod nohama. Já ale vím, že jsi pevný i ve svých názorech a že to není jenom v té tvorbě, v té hudbě, ale že se jakoby otevřeně vyjadřuješ i k těm situacím, které nás provází. Co teď chystáš, nebo co je teď tvůj světonázor? No teď je aktuálna tematika vo svete, asi vieme aká, nemusím to ani popisovať a preto už to pociťujem aj bytostne, existenčne, že sa ma to priamo dotýka aj mojich najbližších, mojich milovaných, moje detí a dosť často v veľmi špatnom svetle. Tak je mojou povinnosťou rodičovskou aj občianskou aj tou bytostnou nájsť nejaké stanovisko, vedomé k tomu, zaujmuť ten postoj pevný a posunúť moju verziu svetu. Samozrejme, každý si z toho vybere to, čo potrebuje, to, čo mu vyhovuje a vyskladá si svoju vlastnú mozaiku. No a rozhodol som sa vystúpiť z tej rady, tej oficiálnej línie zase, pretože asi tie moje názory, dopoznáte moju tvorbu, viete, že... Svoboda, umění, vědomí, energie. Viete, že mnohé moje názory, a takmer všetky, nie sú úplne v súlade s oficiálnou líniou, práve naopak. Takže dosť často som aj si narobím nepriateľov, som taký kacír, že ma linčujú verejne a upalujú na hranice, ale to stretáva podľa mňa úplne každého, ktorý vybočuje z rady, je v nejakom exile a tým pádom je to úplne zákonitá súčasť toho celého. No a ja chystám, v skrátke povedané, taký odboj občianskej neposlušnosti, to nazvime. Čiže niečo ako nejaké hnutie alebo možno povstanie. Síce sú to také silné slova, ale treba niekde začať a ja myslím, že sú tie slova na mieste, pretože už situácia je veľmi kritická, alarmujúca a domnievam sa, že pokiaľ fakt tú masívnu agendu, ktorá sa na nás hrnie, ktorá na nás tlačí, nezatlačíme naspäť, že nevykonáme ten masív pushback, tak už nebude cesty späť, už sa nevrátime k tým slobodám, právam a výhodám, ktoré sme mali a už sa posúva tá línia, tá čiara sa prepisuje vlastne smerom k nám aj na nás, aby sme to zatlačili. A to tak bolo odjak živa v etapách ľudstva, že keď sa zatlačilo, tak už sa to nevrátilo naspäť. Bohužiaľ, tak teraz je úplne výnimočná situácia, planetárna a netreba to brať na ľahkú váhu, ale zároveň ani nejak neprepadať tomu zbytočne a zase ten prvok humoru by tam mal byť. Já se těším na tvoje humorné hnutí, teď to nemyslím úplně v té negativní konotaci a ráda se do té síly, moudrosti, lásky a humoru do toho hnutí připojím. Povídej. Ja len doplním, že aby to nevyznelo tak nejak vetroplacho alebo proste zbrklo, ale už niekoľko týždňov až mesiacov, čo to prepuklo, sa naplno venujem vo voľnom čase štúdiu rôznych faktorov, ktoré na to vplývajú. Študujem veci, dokumenty, čítam knihy, vyskladávam si nejakú svoju mozaiku pravdy a zaujímam svoj postoj a stanovisko a spracovávam si takú postupnú metodiku, ako s tým výjsť von do sveta, aby to nebolo unáhlené a zbrklé. Takže to nebude len tak postavené na vode, ale by to malo pevné základy, to je dôležité pre mňa. Tak já věřím, že ty pevné základy to mít bude, protože když už si prošel takovou transformací, dokázal si ustát vlastně biznisovou monumentální změnu, tak já věřím, že i tohle přinese zase vyšší rozměr, protože zdá se mi, že SUVE jako značka nebo jako člověk má šířit to vědomí, to širší vědomí toho tady a teď, toho našeho života, který je jednoduchý, láskyplný a přitom v humoru. Presne tak, ja len doplním, že to vedomie je úplne kľíčové v tejto situácii.
nakoľko sa obliadneme von do toho šialeného sveta a vidíme také obrovské množstvo ľudí v hypnotickom tranze, že to je nevídané až. A je potrebné nimi zatriasť ešte, kým není pozde. Pretože brány sa zatvoria a svet už nebude taký, aký býval. O tom som presvedčený, že vlastne jedná sa o nejakú transformáciu sveta, preformátovanie komplet v každej jednej sfére života. Možná systému. Celospoločenského systému, je to tak. A otázka je, že úplne, aby sme nezachádzali do detailu, lebo to je fakt nadlho, že ten dosavadný systém slúžil ľuďom, alebo my sme slúžili tomu systému? Možná bychom tuto otázku mohli nechat nezodpovězenou. A říkám, že z tranzu se někdy dá zbudit velmi jednoduše a to jenom lusknutím prstů. A já bych na závěr chtěla Suvetě poprosit, doporuč nám nějakou píseň z Prométea a zabítuj nám nějaký pozdrav do toho našeho nového vědomého života. Tak odkazujem milých poslucháčov na môj nový dvojalbum Prometeus 1-2. Je to pestrá paleta všeho chute, rôznych tém, rôznych hudobných foriem. Len to popíšem, že jednička je taká tvrdšia, repovejšia, ale aj jokerovská. Ja to nazývam ten prvok svojej tvorby taký humorný, taký jokerovský alebo recesívny, že sú tam vtipné, uletené témy. A dvojka je taká pozitívnejšia, popovejšia, tanečnejšia a zároveň aj s takým hlbokým duchovným posolstvom tejto doby a navzájom sa doplňajú. Takže už jednotlivé skladby rozoberať nebudem, ale jednu vypichnem predsa len, skladba Nápojení, tá má teraz úspech a točíme na ňu aj videoklip a vlastne to je taká hymna nepísaná tých mojich kempov Nápojení, na ktoré vás aj touto cestou pozývam. Já se těším, že tu hymnu budou potom zpívat tisíce a tisíce lidí, kteří projdou tím kempem. Chtěla jsem ti poděkovat, že jsi se zase ke mně napojil a že naše srdce se mohly setkat. A zabítuješ nám něco? Ja by som asi tak možno básnický, keďže tu nemám úplne podmienky na to, na ten hip-hop, tak aspoň recitačne básnicky zhrniem do tých svojich rímov môj akroným SUVE. S ako sloboda je tá najvzácnejšia hodnota. U ako umenie žiť a rozvíjať tvorivé cítenie. V ako vedomie, niečo večné, čo nikdy nezomrie. E ako energia lásky je najvyššia sila. To si pripomínam, to má večný význam a tá každá chvíľa mi dáva krídla. SUVE, sloboda, umenie, vedomie, energia. Suvereno byl mým hostem. Mějte se krásně a pište v životě jen básně. Naschledanou, vaše Monika Urbanová. Ďakujeme, ahoj.